nikto nás neupozornil na to, že máme platiť ešte ďalších nejaké navyše peniaze. Toto sú ďalšie praktiky také, na ktoré sme vôbec není zvyknutí. Tu sme prišli do prístavu. Prístav sa nachádza asi od nášho rezortu zhruba 1,5 hodiny, ale cestovali sme dokopy 3 hodiny. Tak už sme na lodi. Ale myslíme si, že oplatilo sa fakt tie 3 hodiny ísť, pretože lodi vyzerá pekne. Ukážeme vám aktuálne, aký máme momentálne výhľad. Takto to tu vyzerá. A za chvíľku už ideme na more. Mali by sme vidieť neskutočné množstvo delfínov, ako nám bolo povedané. Tak sa tešíme, pretože ešte sme takúto plavbu loďou na mori ešte nemali. Delfíny v mori sme ešte takto nevideli naživo. Ďalšia skúsenosť. Máme platiť nejakých $10. Nevieme sami za čo, za nejakú prírodnú rezerváciu, pritom delegát nám nič také nepovedal, takže vôbec sme neboli o tom oboznámení. V ostatných hoteloch vedeli o tom, že vlastne sa musia platiť ešte extra $10 za to, že prichádzame do prírodnej rezervácie. Nám nebolo nič také povedané, už tým, že vlastne tá cesta mala trvať 45 minút a trvala skoro 3 hodiny, už to bolo také prvé mínus tohto celého výletu. Uvidíme, ako budú vyzerať tie delfíny a uvidíme, ako to celé dopadne. Dúfame, že to bude stáť za to, lebo keď nie, bude to katastrofa. Je to tu fakt paráda, pozerať sa na vlny a tak si užívať aj slnko v plavkách. A za chvíľu už vyrážame sa potápať. Martulo je pripravený? Hej. Pripravený? Tak ideme na to, hej? Hej. Zapni to, Duši. Poďme, Martulo. Hop. Tak, tu sme nastúpení. Ideme na to. Pripravení? No hej. San Giovanni. San Giovanni. Okay? Don't forget this name because so many people here. Okay? No. San Giovanni. San Giovanni. Okay. Your name in water, San Giovanni. Okay? Okay. Give a signal. San Giovanni. Be ready. Thanks. Hop. Poď, neboj sa, hop. Dobre? Martulo, poď sem. No hýbaj. Oh, follow me. Jedným z najkrajších zážitkov nášho pobytu je celodenná plavba loďou do oblasti Dolphin House, ktorá je známa výskytom delfínov žijúcich vo voľnom morskom prostredí. Už samotný príchod k tejto tyrkysovej oáze uprostred Červeného mora je fascinujúci. Priezračná voda, nádherné farby mora a pokojná atmosféra vytvárajú fakt neopakovateľný dojem. Môžeme s istotou povedať, že tento zážitok jednoznačne stojí za to. Po príchode na miesto je loď ukotvená približne asi tak 2 hodiny, takže všetko prebehne fakt v príjemnom a pokojnom tempe. Najskôr nasleduje približne hodinové šnorchlovanie. Môžeme akože obdivovať podmorský svet a sledovať delfíny ich prirodzenom prostredí. Pohybujú sa v skupinkách pripomínajúcich skutočné delfínie rodiny. Medzi nimi sú aj malé mláďatá, ktoré sa podľa sprievodca narodili asi len nedávno. O to krajší je pohľad na ich vzájomnú komunikáciu a starostlivosť. Veľmi dôležité je to, že Dolphin House je chránená oblasť a platia tu prísne pravidlá na ochranu prírody.
Delfíny sa nesmú zámerne chytať ani hladkať. Ak sa delfín sám priblíži k človeku alebo sa o neho jemne obtrie, je to prirodzené, no aktívne vyhľadávanie kontaktu je zakázané a môže byť sankciované pokutou. Rovnako je zakázané dotýkať sa korálov, poškodzovať ich alebo si čokoľvek z mora odnášať na loď. Práve vďaka týmto pravidlám si lokalita zachováva svoju jedinečnosť a prírodnú hodnotu. Preto sa aj platilo pri nástupe na loď $10 na osobu ako taký poplatok, že ideme do chránenej prírodnej rezervácie. Farebné korály, kryštálovo čistá voda, množstvo morského života a nezabudnutelné stretnutie s delfínmi vytvára zážitok, na ktorý určite budeme dlho ešte spomínať. Ale tak oni dáva dole, tak pomôcť na bok. No čo, dobre? Naberiem si. No vyber si, Matúlo, čo chceš? Ryžu. Ryžu? No tak si daj ryžu. Vidjeli mit szeretnél mivé vigyere ide? Gyere ide! No poď. Vigyázz! Takýto krásny obed v lagúne s takýmto výhľadom. Krásnou modrou vodou. Po obede následuje ďalšia časť programu, takže kto chce, môže pokračovať v šnorchlovaní, plávaní alebo si len tak užívať fakt pobyt vo vode. Pre deti na autistickom spektre môže mať takýto podobný výlet viacero pozitívnych prínosov. Už len samotná plavba loďou prinesie množstvo nových zmyslových podnetov. Samozrejme je to veľmi individuálne, pretože každé dieťa na spektre je iné. Sami vidíte, že je tam úplne pokoj, kľud a každý si môže ísť teoreticky vlastným tempom. V našom prípade Martinko išiel s ockom do vody a v prípade, keby aj by nechcel šnorklovať ďalej, je tam čln, takže by išiel hore na čln, není problém. Martinko si tento výlet napriek takým drobným zo začiatku komplikáciám veľmi užíva. Najväčším prekvapením je pre nás to, že Martinko sa odvážne púšťa do šnorklovania. Bez váhania skočí do vody, s veľkou zvedavosťou objavuje podmorský svet. Ak sa dieťa vody nebojí, šnorchlovanie prináša množstvo benefitov. Rozvíja koordináciu pohybov, orientáciu v priestore, prácu s dýchom, sústredenie a zároveň poskytuje jedinečný kontakt s prírodou. Organizátori majú na lodi pripravené všetko potrebné vybavenie. K dispozícii sú plavacie vesty, topánky do mora, plutvy, aj šnorchle pre tých, ktorí si vlastnú výstroj nepriniesli. No, boli sme na výlete. Pozrieť delfíny, šnorchlovanie, pozerali sme si korály, ale stálo to za to vidieť to more
Ozaj, bola to nádhera, ale určite odporúčame, komu býva špatne, tak si zadovážiť už radšej Kinedriel z domu. Daj im toto. Butter. OK, butter, OK? Aj napriek obavám z toho, ako to dopadne celý výlet, tak výlet dopadol celkom dobre. Boli sme prekvapení, príjemne. Sice boli veľké vlny, hádzalo loď hore-dole, ale zvládli sme to. Ďakujeme, že nás sledujete, nezabudnite nám dať like a odber nášho kanálu Pás na cestách. Ahojte!